Demografická krivka hrá proti nám, mladí Slováci utekajú do zahraničia a verejné financie Slovenska na tom nie sú najlepšie. Ľudia sa preto boja, či vôbec nejaký dôchodok v budúcnosti budú mať. S Marekom Malinom, analytikom Portu, sa dnes pozrieme na to, ako dôchodky na Slovensku fungujú a ako si zaistiť bezstarostnejší dôchodok s novými dôchodkovými účtami Portu. Čo vlastne nové dôchodkové účty od Portu sú? Dôchodkový účet Portu.sk umožňuje zvýhodnené investovanie na dôchodok pri zachovaní všetkých funkcionalít a širokej ponuky investičných možností na Portu. S poplatkom za správu investícií vo výške iba 0,5% ročne, možnosťou vlastného výberu investícií, úročenia hotovosti alebo využitia automaticky zostavovaných Portu portfólií na mieru je investovanie s dôchodkovým účtom jednoduché a výhodné. Nemusíte rozumieť zložitému svetu investovania, aby ste mohli začať investovať na váš budúci dôchodok. S dôchodkovými účtami od Portu.sk to zvládne naozaj každý. Zjednodušili sme registračný proces, sprehľadnili klientské rozhranie a vytvorili sprievodcu investovaní. Viac informácií nájdete na webe Portu.sk alebo v popise tohto videa. Marek, v úvode videa sme spomínali niekoľko dôvodov, prečo ten súčasný dôchodkový systém nie je úplne udržateľný. Mohol by sa nám tak priblížiť a povedať niektoré detaily v pozadí, že prečo dáva zmysel odkladať si na dôchodok aj vo vlastnej réžii? No jasné, samozrejme je to hlavne tým, že tie celkovo dôchodkový systém je ohrozený viacerými faktormi. Za najrelevantnejšie ja považujem náš verejný dlh alebo celkovo stav našich verejných financií a najmä demografickú krivku, ktorá hrá proti nám ako v každej rozvinutej krajine, pretože klesá pôrodnosť, naopak zvyšuje sa priemerný vek dožitia a práve kvôli tomu napríklad za posledných 20 rokov sa výška priemerného veku na Slovensku zvýšila z 36 na 41 rokov. A problém to vytvára napríklad v tom, že v budúcnosti nebude mať kto pracovať na tých dôchodcov. Pretože zatiaľ, čo dneska pracuje až 5 ľudí v tom pracovnom produktívnom veku na jedného dôchodcu, tak v roku 2050 to majú byť necelí 2 ľudia. To teda bude vytvárať veľký tlak na tie verejné financie, ktoré sú už teraz teda vo veľmi zlom stave. Máme najvyšší verejný deficit spomedzi krajín Európskej únie a vlastne nejak ten štruktúrálny deficit, čiže to je ten dlhodobý, ktorý sa nebude znižovať bez nejakých zásahov, tak ten je na tom naozaj naďalej veľmi zle. A hovoria o tom vlastne aj dáta, že udržateľnosť našich tých verejných financií je naozaj najhoršia. Stále tam máme aj ďalšie problémy, ktoré iba nejak dotvárajú celú tú mozaiku problémov, a to je útek mladých ľudí do zahraničia. Na Slovensku evidujeme, že v zahraničí žije viac ako 260,000 ľudí, ktorí stále majú trvalé bydlisko na Slovensku. S tými ľuďmi, ktorí vlastne odišli a už si aj zmenili trvalé bydlisko, sú to ďalšie desiatky až stovky tisíc ľudí. A posledným problémom, ktorý by som možno tiež ešte podotkol, je slabé školstvo. Ako si vlastne spomínal, že nebude mať na dôchodcov kto pracovať, tak častokrát na sociálnych sieťach alebo pri rozhovoroch počujeme, že keď predsa človek celý život pracoval, odvádza odvody, tak má právo na ten dôchodok, že by sa o neho mal postarať štát. A častokrát tuto vlastne musíme vysvetľovať ľuďom, ako funguje dôchodkový systém a čo sa deje s odvodmi, ktoré počas svojho života zaplatia. Mohol by si nám to priblížiť? Určite pokúsim sa. Ja by som povedal, že ešte sa pokúsim odpovedať teda na tú možno začiatočnícku otázku, ktorú si málo kto uvedomil, lebo je pravda, že človek, ktorý pracuje desiatky rokov, si určite zaslúži nejaký slušný dôchodok, na ktorom môže viesť pokojný život. Avšak treba sa na to pozrieť aj z pohľadu toho štátu a ten naozaj nemá veľa možností. Ja by som povedal, že štát má v podstate 4 možnosti a ani jedna nie je príjemná. Asi nejakou najpriateľnejšou možnosťou je zvýšiť vek odchodu do dôchodku. Ten je momentálne na Slovensku 64 rokov. Viaceré krajiny v EÚ už pristúpili k tomu, že zvýšili ten dôchodcovský vek na 66 rokov, povedzme. Na Slovensku sa tomu bránime, avšak práve kvôli tej demografickej krivke
sa pravdepodobne nevyhneme tomu, že aj my budeme musieť pristúpiť k tomuto, teda že budeme pracovať dlhšie a budeme odchádzať do dôchodku neskôr. Ďalším možným riešením, ktoré by mohlo pomôcť riešiť problém s tým zabezpečením dôchodkového systému, je znižiť dôchodky. To je však úplne nepriateľná vec, pretože rastú životné náklady, čiže to, aby sa vyplácalo menej, vlastne je naozaj nepriateľné. Treťou možnosťou je zvýšenie produktivity práce. Ono to sa vlastne deje kontinuálne vďaka technologickému pokroku. Môžeme si povedať napríklad, že 30 rokov dozadu koľko stal televízor, hej? Že to tvorilo, kúpa televízora bola obrovská položka, na ktorú možno bolo potreba celý mesačný plat. Dneska už kúpa televízoru není zďaleka taká veľká položka ako v minulosti. A teda tá produktivita práce, napríklad dneska sa veľmi rieši umelá inteligencia, že by mohla zvýšiť tú produktivitu práce. Takže to nám nejakým spôsobom môže pomôcť odľahčiť ten dôchodkový systém v budúcnosti, avšak určite to nestačí na vyriešenie celého problému. Posledným takým dneska aj povedal by som, že skloňovaným riešením je emigrácia, teda lákanie cudzej pracovnej sily. Už dneska v podstate by som povedal, že v Nemecku, vo Francúzsku, ale aj v Taliansku je úplne bežné, že tie niektoré pracovné miesta sú vlastne obsadzované ľuďmi z tretích krajín a tí pomáhajú vlastne tým, že pracujú a odvádzajú odvody do toho dôchodkového systému, ho pomáhajú udržať. Na Slovensku sme voči tomu veľmi skeptickí, avšak aj tu nebude iná cesta, ako naozaj riešiť tento problém aj skrz lákanie cudzej pracovnej sily. Nedávno počet cudzích pracovníkov na Slovensku prekročil 100 000 a medziročne začal prudko stúpať. Je to práve tým ostaršovaním našich generácií, že stále je menej ľudí v produktívnom veku a tak budeme musieť aj do budúcnosti tento problém riešiť touto cestou. Keby sme to vlastne mali aj číselne popísať, tak už v súčasnosti na tie dôchodky štát vynakladá takú sumu, ktorá predstavuje skoro 9% hrubého domáceho produktu Slovenska a tým, ako bude stále viac dôchodcov, tak toto číslo bude narastať, čo by potom vlastne znamenalo, že štátu zostane menej peňazí na iné oblasti, čo vlastne môžeme vnímať taktiež negatívne, že sa nevenuje dôležitým veciam, pretože už na to nezostane dostatok peňazí. Je to tak. A keď sa pozrieme konkrétne napríklad na prvý alebo druhý dôchodkový pilier, v čom spočívajú, aké sú medzi nimi rozdiely? Takže prvý pilier je v podstate sociálna poisťovňa. Bežne to funguje tak, že človek, ktorý dostane výplatnú pásku, môže tam vidieť cenu, teda hrubú mzdu a z nej vlastne odvádza človek sociálne a zdravotné odvody. Zo zdravotných odvodov mu je poskytovaná zdravotná starostlivosť a zo sociálnych odvodov sú platené alebo hradené rôzne garančné fondy a aj 18% zhrubej mzdy sa odvádza aj práve na zabezpečenie starobného dôchodku. Pokiaľ človek nemal druhý pilier, ono dneska to už nie je možné, pretože podľa novely zákona z maja minulého roka vlastne už každý povinne vstupuje aj do druhého piliera, avšak dovtedy to fungovalo tak, že ľudia mohli byť iba v prvom pilieri. A ten vlastne funguje tak, že jednoducho my, tí, čo pracujeme, sme v produktívnom veku, odvádzame sociálne odvody, z nich 18% ide do toho prvého piliera, čiže do sociálnej poisťovne. Z týchto peňazí sú následne vyplácané dôchodky dnešným tým dôchodcom. Čiže to je ten problém, ktorý nám vytvára demografická krivka, že v budúcnosti od tých pár desiatok rokov bude o mnoho menej pracovníkov prispievať na tie dôchodky v budúcnosti. No, takže takto fungovalo donedávna. Dnes ľudia mali možnosť aj vytvoriť si druhý pilier. To tým, že tá novela, ktorá zabezpečila, že je povinný vstup do druhého piliera pre mladých ľudí, je, povedal by som, veľmi dobrá, pretože druhý pilier má viacero výhod. Tie peniaze vlastne sú majetkom toho daného sporiteľa. A ono to funguje tak, že z 18%, ktoré idú na to dôchodcovské zabezpečenie, tak 5,5% si mohol človek previesť do druhého piliera. Tam sa mu tie peniaze investovali a tie peniaze vlastnila teda tá osoba
a teda aj v prípade úmrtia sa tieto peniaze dedili v rámci jeho rodiny, keďže to boli jeho financie. Pri dovršení vlastne dôchodcovského veku si mohol človek dať vyplatiť tie financie buď priebežne, alebo celé naraz. Takže práve to investovanie vlastne zabezpečovalo, že ten dôchodcovský systém bol udržateľnejší, pretože peniaze sa tam zhodnocovali a pre toho sporiteľa to bola vlastne najvýhodnejšia možnosť, pretože tie úspory vlastne vedeli zvýšiť dôchodok sporiteľovi radovo o tisícky eur. No, ako sme sa vlastne stali svedkami dobrého kroku, teda že vstup do druhého piliera bol povinný, tak sme boli svedkami aj teda negatívneho kroku a že vláda sa rozhodla znížiť príspevok do druhého piliera a to z 5,5% na 4%. Čiže týmto krokom sa zasa ten systém stal menej udržateľný a teraz sa dokonca hovorí otvorene o tom, že v rámci nejakého škrtu, aby sme šetrili peniaze, by mohla vláda ešte viac znížiť ten príspevok a to zo 4 na 3%, čím by sa ten dlhodobý systém ešte viac zhoršil. Tuto ten trend bol veľmi prekvapivý, pretože podľa toho nastavenia toho druhého piliera sa ten príspevok mal postupom rokov zvyšovať, nie znižovať, takže je tu vidieť to riziko, ktoré takýto produkt vlastne predstavuje, keď do toho môže štát vstupovať a môže ho výrazne ovplyvňovať. Ono materiálne sa to vlastne aj dotkne každého z nás. Ja som videl jeden pekný príklad, kde analytici vypočítali, že 25-ročný človek, ktorý dneska zarába v hrubej mzde 1400 eur, čo je v podstate priemerná mzda, tak vlastne práve kvôli efektu zníženia toho príspevku, teda tej časti, ktorá sa odvádza do druhého piliera, sa jeho budúci dôchodok v starobe zníži o 88 eur. Takže tak je to nastavené. Vlastne to, čo ten štát vlastne ušetrí dneska, tak to nás dobehne v budúcnosti. Jedným z riešení, ako sa s týmto vysporiadať, ako si trošku navýšiť ten budúci dôchodok, predstavuje aj tretí pilier, alebo iné možnosti, ako si človek môže odkladať sám. V čom spočíva tretí pilier a pre koho môže byť výhodný? Tak tretí pilier je plne v režii zamestnanca a zamestnávateľa. Jeho výhodou je, že zamestnávateľ môže, pokiaľ tento benefit poskytuje, môže prispievať zamestnancovi do tej istej výšky, čiže povedzme, ak si ja platím 10 eur, tak zamestnávateľ mi prispie ďalších 10 eur. Určite je to dobrý doplnok k tomu celému dôchodkovému systému, aj vzhľadom na to, že ak sporíme sumu 15 eur mesačne napríklad, tak ono to vlastne vytvorí ročne, že tam máme nasporených 180 eur a my si môžeme vlastne odpočítať z dane tieto príspevky a ušetriť na daní 34,2 eur. Nie je to bohviaká suma, ale je to lepšie ako prstom do oka. A je to zároveň výhoda pre zamestnávateľa, ktorý teda môže si odpočítať z daní 6% z vymeriavacieho základu. Avšak ja by som povedal, že ten tretí pilier má napríklad aj svoju nevýhodu, pretože výška poplatku za správu v tomto fonde, teda v doplnkových dôchodkových spoločnostiach, predstavuje momentálne 1,05%. O rok má klesnúť na 1%, tam sa to má zastropovať, avšak to je v podstate stále nie úplne ideálna možnosť, ako si už ty teda spomenul, u nás to je výhodnejšie. A zároveň teda môžem povedať, že nevýhodou toho tretieho piliera je, že naozaj tie benefity, ktoré tam štát poskytuje, sú veľmi obmedzené. Akože to, čo vieme ušetriť na daní, je len veľmi malá položka, preto by človek možno mal pohľadať tie možnosti aj trošku inde. Mhm. Teraz, keď už máme prehľad nad tým, ako približne funguje ten dôchodkový systém, povedz nám tak vlastne jednoduchou rečou, že ako by si to ideálne mal bežný Slovák nastaviť tak, aby mal aspoň v predpoklade čo najlepší dôchodok. Takže určite ten druhý pilier mať
nastavený tak, aby som investoval do indexových fondov, ktoré majú dlhodobo najvyššiu výkonnosť. Ak zamestnávateľ ponúka tú možnosť tých príspevkov do tretieho piliera, kľudne to využiť v nejakej obmedzenej výške, povedzme do tých 15 eur, aby sme maximalizovali ten benefit od zamestnávateľa. Avšak určite by som sa nespoliehal iba na tento dôchodkový systém, ale určite by som sa mal snažiť aj investovať. Ty si už teda predstavil náš produkt dôchodkových účtov na Portu. Oproti napríklad tretiemu pilieru je ten poplatok o polovicu nižší a ono to vie urobiť v tom dlhodobom horizonte obrovitánske rozdiely v rádovo v tisíckach eurách, čiže tisíckach eur. Takže rozhodne mať teda poriešené druhý, tretí pilier, ale investovať popri tom ono už pár desiatok eur mesačne vie urobiť veľké divy a vieme si tým zabezpečiť teda o mnoho bezstarostnejší život na dôchodku. Mhm. A keby sme sa pozreli na čísla, ako to Slováci robia v súčasnosti, aká časť vlastne obyvateľov sa spolieha možno len na druhý pilier, alebo má aj tretí pilier, alebo aj nejaké ďalšie investície? No, my sme realizovali vlastne prieskum v spolupráci s agentúrou Ipsos a ten, môžem povedať, že nedopadol z tohto pohľadu úplne dobre, ale to zasa vlastne nie je žiadna novinka, lebo vieme, že finančná gramotnosť na Slovensku nie je vysoká. Ono vychádza to, aby som bol presný, tak polovica ľudí sa vlastne očakáva teda príjem na dôchodku práve z druhého piliera. To môže byť trochu klamlivé, pretože vieme, že práve ten príspevok do druhého piliera sa znížil a toto je práve to riziko, že vláda môže do toho vstupovať, môže to obmedzovať, zvyšovať, znižovať a teda spoliehať sa úplne na druhý pilier nemusí byť vhodné. 42% ľudí sa spolieha na štát, tam som vlastne spomenul tie rizika, že prvý pilier vlastne sa spolieha na tú pracujúcu triedu a ubúda počtu ľudí, ktorí budú odvádzať odvody na tých dôchodcov, čiže spoliehať sa na štát by som povedal tiež, že nie je ideálne a iba tretina ľudí, vlastne respondentov odpovedala, že si peniaze odkladá. Ideálne by bolo, keby naozaj si peniaze odkladá väčšina obyvateľstva. No ale keď už sme u toho, že si peniaze odkladajú, tak ono veľmi dôležité je, že aj akým spôsobom. A ako to je teraz? Opäť nie je ideálne, pretože najčastejšou odpoveďou respondentov vlastne bolo to, že si odkladajú peniaze na sporiacich účtoch, tak to odpovedalo až 55% ľudí. No a na sporiacom účte vlastne ľudia nemajú takmer žiaden výnos. Teraz v prostredí vysokých úrokových sadzieb sa výnos na tých sporiacich účtov vyšplhal povedzme niekde medzi 1 až 2%, vo výnimočných prípadoch to bolo vyššie, avšak to nedokázalo pokryť ani infláciu. Veľká časť si naďalej odkladá v hotovosti, myslím si, že to bola 1/5 a 1/3 si odkladá peniaze na bežných účtoch, čiže jednoducho majú peniaze uložené v banke, kde sa im nezhodnocujú vôbec. To je vlastne to úplne najhorší scenár, pretože tam vlastne celé tie úspory požiara inflácia. Pomerne často v odpoveďou boli aj terminované vklady, 17%. Tam znova môžeme zhodnotiť, že to nie je ideálna voľba. Je to samozrejme lepšie ako mať peniaze pod vankúšom alebo v banke, ale výnos je stále nízky. Ja by som povedal, že tou najvhodnejšou možnosťou sú buď už tie podielové fondy alebo ETF fondy a pri tých ETF fondoch tam môžeme evidovať rastúcu popularitu. V tom poslednom prieskume ukázalo, že 20% alebo 21% ľudí investuje, respektíve si odkladá peniaze prostredníctvom investovania do ETF fondov. V prípade podielových fondov to je 31%. A keby sme veľmi jednoducho mali popísať to, že keď si niekto teraz chce na dôchodok odložiť nejakú sumu, povedzme 1000 eur a v jednom prípade by si týchto 1000 eur nechal na bankovom účte, v druhom prípade by ich investoval napríklad do ETF fondov a počkal by takto 20 rokov, tak čo sa stane s tými peniazmi v prvom a druhom prípade? Tak samozrejme v tom prvom prípade, keď ich máme iba na bankovom účte, tak stále tam budeme mať tých 1000 eur
avšak za tých 1000 eur si kúpime o mnoho menej ako v minulosti. Kúpyschopnosť vlastne tých 1000 eur sa môže kľudne znižiť až o polovicu, ono závisí to od výšky inflácie. Naopak, ak by sme investovali do ETF fondov, povedzme, že by tie ETF fondy boli zamerané na nejaké svetové akciové trhy a s výnosnosťou 8%, keď hovoríme o tej sume 1000 eur investovanej počas 20 rokov, tak podľa nášho portu modelu to vyzerá tak, že pri neutrálnom scenárii vývoja akciových trhov by hodnota tých 1000 eur vzrastla na 4000, čiže na štvornásobne. A pri optimistickom scenári dokonca až na 12 000 eur, čiže 12-násobne. Takže to je veľký rozdiel oproti tomu, či človek investuje, alebo či človek len drží tie úspory na bankovom účte alebo pod vankúšom. To je vlastne celá tá podstata tých rozdielných prístupov k tomu, ako si na takto výrazne dlhú dobu odkladať peniaze a šetriť si. Hej, len určite by som podotkol, že ešte lepšie ako jednorazovo dať 1000 eur je pravidelne investovať, že odkladať si aj 20 eur mesačne vie urobiť ešte väčší rozdiel a tie pekné čísla, ktoré sme ukázali pri investovaní, by boli ešte krajšie, ešte väčšie, keby človek investoval pravidelne. Áno, to sú tie výhody už tých moderných prístupov alebo možno aj možností investovania aj na samotnom portu, že človek môže investovať od malých čiastok a ani to nemusí robiť úplne vždy, keby mu to náhodou niekedy nevyšlo a vynechá jeden mesiac, tak nič sa nestane. Môže potom pokračovať ďalej, alebo v nejakých fakt núdzových prípadoch má tie peniaze stále po ruke. Jednou z posledných vecí je možno ešte to, že keď má niekto 25-30, tak si môže hovoriť, že do dôchodku je ešte ďaleko, hlavne keď sa môže ten dôchodkový vek zvyšovať. Ale ako si už spomínal, tá dĺžka investovania robí veľmi veľa v tej výslednej sume, akú môžeme získať alebo našetriť. A tá myšlienka za tým je, že čím viac času máme, tak tým menšie sumy nám stačia na to, aby sme potom mali nejaký dôstojný dôchodok. Čo by si možno odkázal aj mladým ľuďom, ktorí zvažujú, či vôbec niečo na dôchodok odkladať už teraz? No, určite každému mladému človeku môže prísť nejaký starobný dôchodok ako nejaká vzdialená abstraktná vec, ale mali by si uvedomiť, že raz ich to čaká a práve mladí ľudia majú najväčšiu výhodu, ktorú možno v investovaní disponovať, tu si už spomenul, a to je čas. Takže mali by ho využiť vo svoj prospech, mali by sa zamyslieť nad tým, ako si nastaviť vlastne financie, ako si nastaviť nejaké sporenie na dôchodok, pretože ak si to dokážu čím skôr nastaviť, tak ich budúce sa bude určite tešiť a bude im ďakovať za to, že sa tak rozhodli už v takom skorom veku. Tak, ďakujem za shrnutie a ďakujem za pozornosť. Ďakujem.